Ja som Juro Rastio, čiže Rastislav Hároník. Vyštudoval som v Bratislave školu umeleckého priemyslu u pána Luxa. A rozhodol som sa, že budem robiť keramiku. Bolo to rozhodnutie také dosť závažné, ktoré dneska možno sa ani nezdá, ale keď si zoberieme tak, že z nášho ročníka nás v ročníku bolo 11 a vlastne robím keramiku len sám. Takže pochopíte, že to asi také jednoduché nebolo. Ja keramike sa venujem stále, vlastne celý život. Pár rokov som bol aj zamestnaný, pretože nebolo iné riešenie, lebo som nemal svoj ateliér, nemal som kde pracovať, to je práve to obdobie. Výrobky som si robil doma. Výrobky som si robil doma v obývačke, nosil som ich páliť v rukách do prievidskej tehelne. Dneska sa na tým musím pousmiať. No ale jednoducho som za každú cenu chcel tú keramiku robiť, tak som ju aj robil. Prvé zamestnanie som mal v pamiatkovom ústave, kde som rekonštruoval keramiku z vykopávok, ktoré sa robili v Bratislave na Kapitolskej ulici. Tam som sa tiež stretol s mnohými zaujímavými nálezmi. Bolo to také celkom pre mňa poučné, ale za rok som mal toho tak akurát dosť. To sa asi dlhšie robiť nedá, lebo z toho by sa človek zbláznil, pretože tie tony sivých črepov, ktoré som dennodenne vykladal na stôl, ma privádzali do zúfalstva. Najhoršie to bolo to volať detektív, to pucle je nič. Keď hľadáte medzi tisícmi nejakých beztvarých úlomkov, jeden si zoberiem do ruky a hľadám u nemu druhý. A už keď sa teda nájdu dva, už potom je to taká nádej, že predsa len z toho niečo bude a po siedmom čriepku zistíte, že už sa tomu vôbec nič nehodí. Tak zase to musíte odložiť a zobrať iný čriepok a zase hľadať. No, takže toto bolo úmorné, úplne bezútešné toto hľadanie. No a už potom, keď sa našla väčšia časť toho výrobku, hlavne aby to bol zachovaný profil celej nádoby, tak potom už to bolo také zaujímavé, už to začalo rásť, robil som rekonštrukcie, som dorábal tie chýbajúce časti, takže to už bolo zaujímavejšie. Potom som pracoval v Kúľove, kde som robil referenta pre výrobu keramiky. Malo to byť nejaká práca výtvarníka. Nakoniec sa z toho vyvrbil závozník a nejaký úradník. Takže to som po roku takisto nechal a vrátil som sa domov do Prievidze. V Prievidzi som pracoval 4 roky v okresnom osvetovom stredisku, no ale táto práca ma veľmi zaťažovala, pretože to bola politická agitácia, čo mi bolo odporné vždy a vždy som bol trňom v oku vedeniu, lebo som nebol dostatočne angažovaný a nebol som dostatočne zapálený, tak potom jedného dňa som s tým praštil a odišiel som a jednoducho som povedal, že radšej sa budem pásť, ale toto robiť nebudem.
vtedy som si kúpil tento domček s pomocou mojho jedného priateľa, ktorý mi požičal určitú časť peňazí, pretože som nemal dosť. Som objavil na svojich potulkách po Slovensku, keď som si pred mnohými rokmi, 10 ročiami hľadal nejaké útočište. Mal som predstavu, že by to mala byť nejaká zaujímavá historická stavba, pamiatka s určitými hodnotami pamiatkovými, ale samozrejme mala byť aj krásna. A nezabudnem na tú chvíľu, keď som sa naň prvýkrát pozrel a úplne som sa do toho zamiloval. Vtedy bol v dosť biednom stave, hrozilo mu zrútenie viac menej, ale ja som ho už videl vtedy, ako bude raz vyzerať, až bude opravený, až bude znova krásny, ako vtedy, keď ho postavili. Nikdy som tento čin neulutoval, aj keď teda ma to stalo mnoho námahy, celé 10 ročí a samozrejme zase trvala rekonštrukcia, pretože som tú rekonštrukciu bral tak od podlahy a pamiatkársky, čo je to najdrahšie riešenie. Môj sused sa mi ponúkol, že mi ten dom opraví, tak ako opravil svoj. Tieto domy voľa kedy boli skoro rovnaké. Urob tam švenk na ten dom. Či si nepripadáš tak výstredne v tejto dedine, keďže máš úplne iný dom ako celá táto dedina? Či nemáš taký pocit? Určite som bol záhadou pre ostatných obyvateľov tejto obce, pretože som ten dom rekonštruoval úplne iným spôsobom ako všetci ostatní. Ostatní sa snažili ten dom zmodernizovať a dať mu nejaké iné hodnoty. No a ja som zostal teda na tých pôvodných hodnotách. Dnes už to nie je až také ostré, pretože už viacero ľudí, aj mladých ľudí, pôvodom odtiaľto sa trošku tak prebudili a snažia sa ešte teda zachrániť, čo sa dá. Zariadenie, treba hlavne k tomu pec, treba k tomu kruh, treba k tomu rôzne stroje na spracovanie hliny, ktoré som za dlhé, dlhé roky krvopotne nadobúdal. A dneska, keď to všetko mám, tak už nevládzem robiť. No a najsmutnejšie je to, že neviem, kto bude pokračovať v tomto mojom diele. Asi nikto. Čo robím najradšej? Dneska už ani neviem. Najrečšie som, kedy robia druhý. Keď ich niečom inšpirujem a oni to robia. To už mám dneska najradšie. Kde hľadaš inšpiráciu ty? Dneska už ani nehľadám.
celý život som hľadal inšpiráciu a už jej mám asi toľko, že ani nepotrebujem ďalšie. Samozrejme v histórii určite. Thank you.